Два паленки, два пива, всичко по два. Но тоже еще даме два вымалеваны. Красота. Túto reláciu vám prináša internetový obchod www.prevádzkareň.sk. www.prevádzkareň.sk. Všetko, čo potrebujete pod jednou strechou. Máme tu dve slovenské reprezentantky vo futbale. Už ste nastúpili za našu reprezentáciu? Áno. A v akom zápase? Čo to bolo? Proti Maďarkám. Vyhrali ste? Nie. Nevadí, aj napriek tomu ste si získali srdcia všetkých inoligových fanúšikov. Len tak ďalej, dievčatá, palec hore. S inou ligou sme sa vrátili na staré známe miesto do Dulovej vsi. Tá hostila Slovan Kendice. Vítame inú ligu v Dulovej vsi. Po troch mesiacoch sa zasa stretávame. Máme, čo sa zmenilo? Máme zavlažovanie nové, osvetlenie, všetky zápasy jesennej časti budeme hrať pod umelým osvetlením. A čo nás dnes v Dulovej vsi čaká? Podľa mňa je jeden veľký a krásny duel. Myslím si, že to bude zo strany na stranu. Ale vyhráme a určite aspoň 3-0. Fíha, niekto si tu verí. A čo predvedú domáci? Tak verím, že kvalitný futbal, pekné podmienky. Myslím si, že na 6. ligu výnimočné, preto ste aj tu zrejme. Myslím si, že má veľa hráčov, ktorí už hrali vrátane mňa aj ligu, takže si myslím, že máme dosť technické mužstvo. Akú ligu si hral? No, najvyššiu Slovensku. Za? A tam Prešov. Darilo sa? Tak, celkom fajn. Na to, že ako lekár, myslím, že dobré. Lekár si? Áno, ďakujem. Lekár čo? Rehabilitačný lekár. Tak to by sme mohli byť kamoši potom. Budeme určite. Liam a Kríže. Vítaj. Tešili ste sa na inú ligu? Jasná, že aj. Už sme ich zažili pred 3 mesiacmi. Super. Malo to úspech? Áno, malo obrovský, obrovský. Čo to pre vašu obec prinieslo? Sponzorok. Darí sa nám, šťastie. Naozaj prišli aj sponzori vďaka inej lige? Viete čo, ozvali sa niektorí. Kokos, budeme vyberať asi nejaké percentá z toho? Oho, tak to nepriznáme. Tak aspoň tá klobáska po zápase, dúfam, že bude. To môže byť, dobre. Dohodnutý. Dohodnutý, jasne. Bola, klobáska bola dobrá. A čo bolo ešte dobré? Tento miestny hlásateľ nás strašne, ale strašne potešil. Dovolte mi teda privítať dnes chlapíkov z branže, ktorí si hovoria iná liga. Je to známy portál, ktorý sa veľmi zaslúžilo to, že takýto amatérsky futbal, aký hráme aj my, nehovorím, že dedinský, pretože je to amatérsky na profesionálnej úrovni a oni ho tak profesionálne popularizujú, že o tom vie celé Slovensko. Takže dnes, páni z inej ligy, vitajte u nás v Dulovej vsi, vitajte v Guľvase, máme vás radi. Ďakujeme, aj my vás máme radi. No tak toto sa veľmi dobre počúva. Ale teraz sa už poďme pozrieť na samotný zápas. Po vzájomnom zvítaní sa hráčov šarmantná rozhodkyňa odštartovala stretnutie 6. šarišskej ligy. Domáci od úvodných minút vybehli na svojho súpera. K dispozícii dostávali rôzne štandardné situácie. Po rohovom kope nebezpečná lopta skončila na brvne. Nechýbalo veľa a videli by sme azda gól roka. Svojou technickou vyspelosťou na ihrisku vyčnieval bývalý skvelý ligový hráč Martin Dubkala. Po priamom kope prichádza priame ohrozenie hostujúceho gólmana. V 13. minúte dvihla divákov zo sedačiek akcie ako z Premier League. Ťuk, ťuk, dlhý presný pas za obranu. Škoda len toho zakončenia. A tu je trošku volejbalu. A bum! Brankár Kendic musel byť stále na pozore. Nebezpečenstvo prichádzalo zo všetkých strán. Po akcii z 20. minúty však už nemal nárok na zákrok. Všetko začalo u domáceho brankára. Rýchly presun lopty na jeden dotyk až do útočného pásma. Tu si loptu prebral Dubkala.
Svojou šikovnosťou vytancoval obrancu, to aby mu nebolo ľúto, že nie je na svadbe, ale o tom až o chvíľu. Ocentroval, lopta našla Richarda Purdeša. Tento napálil do 16-ky, kde už bol pripravený Peter Jačiš, ktorý bez problémov loptu dopravil do siete. 1-0 pre domácich. Perfektná akcia, perfektný nábeh, super, super, super. 3 minúty neskôr parádnu prihrávku gólom nezakončil Erik Kapraľ. V 27. minúte prišla opäť famózna akcia. Ďalekonosný center z vlastnej polovice na hrudi ukážkovo spracoval Kapraľ. V 16-ke našiel bombardéra Bombára, ten hostujúcemu golmanovi nedal žiadnu šancu. Hráči počas celého stretnutia boli slušní, iba kde tu dáky faul. Po jednom z nich sa hostia dostali k dobrej príležitosti. Strela však šla iba do stredu brány. Domáci gólman s ňou nemal žiadne problémy. Každopádne hostia si pripísali v 35. minúte prvú strelu na bránu. Ak sme vraveli, že sa hralo čisto, tak ku koncu polčasu sa pritvrdilo. Po sérii faulov nasledovala štandardka. Domáci tretí gól nepridali a tak sa do šatni odchádzalo za stavu 2-0. A ako vidíš ten prvý polčas? Ťažko, ťažko, lopta ide veľmi rýchlo, je tu strašne mokré, ihrisko si polievali predtým, predpokladám. Všetko len sa musí vyrážať, lebo nemôžem tam chytať do koša. Nedá sa to proste na tomto ihrisku. Sú lepší? Jednoznačne. Ale my to môžeme, akurát tak môžeme vyrovnať a môžeme ísť domov spokojní. Ale máte handicap, pretože ste dnes kde, piati hráči? Na svadbe. Čiže ste boli na svadbe a idete na svadbu naspäť? Na svadbe. Dúfam, že Radovi stihnem, čiže v pohode. Dobre, partnerky sú tam zatiaľ same. Tak, tak, presne. Aj manželka je tam sama, čiže bude doma asi trošku vylagož, ale dúfam, že to zvládnem doma. Tak momentálne najlepší hráč na ihrisku, prvý polčas, úplná dominancia domáceho mužstva. Áno, ďakujem pekne. Tak snažíme sa hrať, ako som spomínal pred zápasom, ten náš taký klasický technický tempo, futbal do kolma hráme, snažíme sa robiť pekné akcie, dávať z toho góly. Verím, že to ešte niektoré akcie vyjdú, potešíme divákov našich. Tak ako hodnotíme ten zápas dnešný? Výborne. Zatiaľ je to na takej úrovni, ako sme očakovali. Po tých 46 rokoch sme nastúpili, je premiéra pod umelým osvetlením. Myslím si, že naši chlapci to dneska, proste aj keby, hovorím, dnes by tu ani Real Madrid nevyhral. Troška sú tam nejaké toto kiksy, jak ste povedali, že prišli zo svadby, ale to nevadí, my to v druhom polčase nahradíme. Čo v druhom polčase? No v druhom polčase ešte dáme dva, a či dve? Dva, nie? Na východze všetko, dva palenky, dva piva, všetko po dva. No takže ešte dáme dva vymaľované. Domáci v dobrej náladičke vybehli do druhého polčasu. Už v 30. sekunde hlavná rozhodkyňa odpískala pokutový kop. O tretí presný zásah domácich sa postaral Martin Dubkala. Super, super. To sme nečakali, to je krasota. Dáš si také pivo dnes? Jedno. Piva. Dva rumy. Za každý gól jedno pivko. Penaltu si pýtali aj na druhej strane hostia. No nikto nič nevidel. Ani naše kamery to nestihli. Takže sa pokračovalo ďalej. Nabudení hráči Dulovej Vsi predvádzali ukážkové akcie. Na tento dlhý presný pas a zakončenie ani nevieme nájsť slova. Jednoducho paradička. O minútu na to útočili hostia. Ako to už však v tomto zápase bývalo zvykom, domáci loptu ukradli, po presnom dlhočiznom pase založili rýchly protiútok a strieľajú gól. Svoj druhý v zápase dal Erik Kapraľ. 50. minúta, 5-0. To je krasota. 5-0. Bez chyby. Koľko ešte dáte dnes? No, ja myslím, že by mali sme ich trošku ušetriť. No, stačilo by 5-0, ale uvidíme, koľko vojde.
Hráči Kendíc sa už videli asi na svadbe. Nasledovalo zo pár faulov. Menšie výmeny názorov. Dobre, ale ja som sa kúmem otočil. Nepresné strely pána doktora. Pekný zákrok brankára Tadeáša. A najväčšia šanca Kendíc v zápase. No, chlapcom dnes nebolo súdené skórovať. Užívať si mohli málo výdané umelé osvetlenie na trávniku 6. ligy. Dulová väz naozaj klobúk dole za takýto kúsok. Podarilo sa to. No a pri romantickom stmievaní sa zápas skončil hladkým víťazstvom domácich 5-0. A čo teraz? Teraz sa ide na svadbu. Ja už ani na nič nemyslím, už len, že by som bol tam. Tešíme sa, svadba, veselka, do rána, možno do 7, do 6. Si vral, že bývala sa ti vydáva, hej? No áno, áno, áno. A nech to nepozerá moje terajšia. Nie, pôjde. Veľa zdravia prajem novom manželom ešte sem popriať, čiže nech sú zdraví, šťastní a veľa detí. Pripájame sa aj my s celou inou ligou. Pozdravujeme, priatelia. Trošku pootvorte aj peňaženky, niečo si nechajte aj na pivko a klobásku.